rozvíjame verejnú dopravu v Košiciach. Košická MHD najazdí ročne 15 miliónov kilometrov a odvezie desiatky miliónov ľudí. Kvalitná, bezpečná a komfortná doprava musí byť preto prioritou. Došlo k rekonštrukcii autobusových zastávok, rekonštruovali sa nástupišťa, nástupné obrubníky, doplnili sa informačné tabule. Vďaka eurofondom získali Košičania aj bezbariérové nástupné plochy a prvky pre nevidiacich. 29 zastávok je už hotových a ešte pribudne ďalších 16. Modernizáciou prešiel aj dispečing, ktorý dohliada na plynulý chod MHD bez nehôd a omeškaní. Bez pomoci Európskej únie, bez peňazí, ktoré prichádzajú z plánov, ktoré sú v rámci európskych peňazí, by sme to nikdy nedokázali. Lepší život v regiónoch vďaka členstvu Slovenska v Európskej únii.